točil a že som nerozprával, že som dnes dlho netočil na dnešnom mikrofóne pokazený, preto mi ten hlas ako si hapluje, takže bez ďalších kocov poďme na to. A ten hlas ja mám úplne iný, ale toto mi zase nejak ten mikrofón zlyháva, takže aspoň to bude trochu zábavné. Túto hru som točil aj minulé, no nebol som ten nejaký mikrofón, už to nehádam lepšie. Sa mi už rijú. Tak toto som asi moc nechcel. Nie. Nepozadu som úplne, že piaty. Musím zapojiť nitro a dávať. Tak sa to dá robiť. Poskočíme, lebo sme použili. No. No už ich dobieham, ale stále to nie to, čo chcem. Aspoň tretí, aby som bol najhorší na to. No. Takže teraz by som už asi nedobehol teraz, keby som zapol to, ale chcem si ho šetriť, ale no. Ne, čo som to urobil? Musím, no konečne. Počkaj, čo? Si robíš srandu. Ja som teraz zase pozadu. Rýchlo, dávaj. Teraz máš šancu dobehnúť. No. Sorry, že prežívam takú hru, ale ja si myslím, že štvrtý by som mohol byť, lebo teraz som trochu popredu stále, že môžem môcť. Tak, to už mám prehrať. Čo robí to auto? Prečo mám taký šitné auto? No super, toto ma úplne zdržalo. No to už sa nie, musím stažiť. To už proste úplne. No nič. No nič, to už sa môže vykašľať na to. No jasne, že. A keby toto auto je najhoršie na... Toto auto je úplne, že najhoršie. Ktoré je v tej garáži. To si ešte raz teda, ale tak. Zase som pozrel to. Som asi ešte... Máme ešte šancu, ale... To ešte raz. Lebo úplne som bol pozadu, takže ešte... Ja toto video točím, lebo mal dosť veľa tých... sledovateľov a tak som sa rozhodol to natočiť viacej. Minulá časť bola strašne krátka, táto by mohla mať aj cez takých 7 minút, takže to bude o to dlhšie, ale zase som štvrtý, to sa mi vôbec nepáči, no tretí, ale stále mi moc to auto musíme dobehnúť, toto nemyslíš to vážne? Musím byť. No druhý, konečne. No ne, no toto som sa bal, tohto som sa bal. Ne. No jaký tesné. Hurá, konečne si zapol nitro, lebo ja ho potrebujem čo najviac. Čo najrýchlejšie. Takže to nezlyhal, lebo už to si na to je. Ja bojujem o druhé miesto s týmto ale dal som ho. Ja som prvý. Koľko som prvý, ale ja už to za chvíľu vzdal, lebo sa pozrite, ja som prehral. Nemyslíš vážne, už sa mi to dobehol, ale ja som bol prvý a teraz som tretí, to je strašné. Je to iba hra, ale... Budeš vyplovaný. A už som prvý. Berem späť, ale že úplne. Tretie to už ide a lepšie. Tohto musím dať. Ne, čo som to spravil? Ne. Obrovská strata. Som prvý, tretí. A ten nám to
som nemal šancu pobehnúť, ale... Nice. Druhý môže byť. Teraz dáme, že garáž. Poďme si rovno niečo kúpiť, máme tu krásu, krásne takto. Takže... Čo by som si také mohol kúpiť? Asi ten Singular. Ale motor sa mi asi viacej zíde, ten si vylepším. Krása, teraz poďme. Teraz každého dáme na zem. Si vylepšil motor a teraz... A už tu máme iných hráčov, už aj tak tam sú. Aj nejaká tu je. Ale som druhý. Krása. Je už dosť ťažká. Ja som druhý, len ja som zatiaľ nie. Tak sa nesmiem. Ale som štvrtý krásne. Mohlo to byť aj horšie. Ja som druhý krása, som prebil zo štvrtý na dvojku. Čo viac človek môže byť. Teraz som zase na štvrtý. Teraz mám šancu. Aj sredku, tak nechcel by som byť. Na tom druhý som už prebil bez toho sanitkou, teraz úplne že letí. Moje auto nie je zlé, ale... Dosť pomalé pravdia. Keby som si mal vybrať v skutočnom živote auto, tak minimálne 300 km za hodinu, ale to by som asi nemohol jazdiť len tak po hlavnej. Keď asi tak poroli, a tak to by tiež bolo také, že bole by ma nadbihovali, ale teraz budem prvý, musím byť prvý. Jak sa to hrá, mi zase dopraje. Počkajte, ja už som sa zľakol, že už som tretí. Tak, nice, jasné víťazstvo. Jasné víťazstvo, ľudia. No. Nice. Jasné víťazstvo, čo vám poviem. Som prvý, nice. Však vypadnú diamanty, 3 diamanty. Nice. Toto je špička. Tak, teraz si vyberem jagutu. Teraz si vyberem asi tak tohle. Yes. Krása. Máme tu rotačný guľomet. Nice. Poďme to skúsiť s rotačníkom, ale tak to už tretia časť, to už bude trošku ťažšie. A... Jedna pirána strieľame to. Krása, tak to pekné. Podľa mňa tie najsilnejšie a najrýchlejšie auta sú vždy vzadu a tie pomalšie majú náskok. Trošku. My ich každopádne bombardujeme tým rotačným kilometrom ako vždy. Zatiaľ to nie je nič moc pre mňa. Viac, čo je dosť, že chore. Zapni nitro, máš nitro, takže ho zapni. Nice. Ale sa mi tu bota tá sanivka. Policajné auto. Zákon, že dopadne takto na strechu, ale na auto vychúma. No, v každom páde to už asi nebude prvé miesto, asi isto. Iba jak by teraz ten typek prehral, niekde sa zasekol. Čo? To podvádzanie, ona pribrzdil tá sanitka, pribrzdila. Podvádzanie, jaký podvádzaš? Brácho, tu nemyslíš vážne. Nemyslíš vážne, podvádza ako neviem čo. Sanitka podvádza. Sami to musíte ľudia uznať, že ona vás držala. Brácho, to nie je normálna tá sanitka. No, vyhraj si, vyhraj. Ale nebude to ozajstné víťazstvo. To bude také konečné víťazstvo. A teraz sa už štvrtý, jak sa to páči? No, tebe sa to asi páči veľa. Veľmi veľa sa to páči. Dosť sa ti to páči, lebo ja som piatý. Ja teraz nemala sa nič
Ja vás zase predbehla. Ale musíte vnúť, že to na začiatku podvádzala, to proste musíte. Lebo ja som prvne odrila a to bolo úplne nefér. A teraz som posledný. Som posledný a jak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber, komentár, napíšte, že čo som robil zle, čo dobre a uvidíme sa pri ďalšom diele.